Auto, ktorým Andrej Danko zdemoloval semafor, predali mestu Holíč. Mestské zastupiteľstvo dokonca schválilo takmer 30 000 úver od banky, aby mohli opravený Superb od SNS odkúpiť. Tajomník strany nám prezradil, že auto šlo preč, lebo nechceli, aby im nosilo nešťastie. Ja len doplním, že obstarávacia cena vozidla je 37 400 eur. Úver bude vo výške 80% obstarávacej ceny. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje prijatie úveru vo výške 29 920 eur od Všeobecnej úverovej banky so splatnosťou 48 mesiacov na zakúpenie vozidla Škoda Superb. Prosím, hlasujeme, kto je za. Bolo to medializované auto pána predsedu. Bolo opravené a bolo určené na predaj ako dubiózny majetok, či nechcený, to je jedno. Podľa primátora potrebujú nahradiť aktuálne vozidlo, ktoré má 9 rokov a túto kúpu od strany, v ktorej je on sám pod predsedom, považuje za výhodnú. Po nehode so semaforom na tomto mieste dostalo takmer nové auto v Slovenskej národnej strane stopku a rozhodli sa ho zbaviť. Toto je vlastne fotografia toho auta po oprave. Pán Danko, prečo ste sa rozhodli predať auto, ktorým ste zrazili semafor? Prečo ste sa rozhodli toto auto zo strany odstrániť? Aby nám to neprinašalo nešťastie, tak sme sa rozhodli, že ho predáme ako predsedníctvo Slovenskej národnej strany. Mestské zastupiteľstvo schválilo včera úver a kúpnu zmluvu podpísali dnes. Ja som dal ponuku ako podľa stanov v strane, no a v skutočnosti záujemca prvý sa prihlásilo mesto Holíč. No tak je to veľmi zvláštna situácia, že mesto Holíč nakupuje práve od stranického šéfa. Ak je prebytočné, tak je to v poriadku. Myslím, že pán primátor je v konflikte záujmov. Ústredný tajomník strany dal vozidlo naceniť do autorizovaného servisu. Sumu považuje za fér pre predávajúceho aj kupujúceho. A teda nemožno čakať nejaké skryté vady po tej búračke? To je... Viete čo, ja som chodil k tej oprave, tam je úplne komplet všetko, tak ako keby auto z linky vyšlo. Nebolo poškodené ani motor, ani nič, ten olej, čo tiekol, to bolo z olejového filtra. Andrej Danko z miesta nehody v Bratislavskej Dúbravke odišiel. Policajti ho našli na základe odpadnutého evidenčného čísla a olejovej škvrny vedúcej do garáže. Napokon dostal pokutu a 2-ročný zákaz šoférovania. Dýchovú skúšku podstúpil až 15 hodín po nočnej nehode. Tá vyšla negatívne. Regionálne štáby a Martina Töreková, televízia Markíza.